Čaute, ja som zdravá, na tom videjku už ma konečne vidíte. Hop, hop, hop. Takže to. Dva. Natáčam stále na tablet. A to bude 2 minútové. Dvoj. Dobra. 2 minútové to bude budem si robiť srandičky teda. Za chvíľu natočím zase dvojku, tak sa môžete tešiť, alebo som sa naučil. Oh yeah, oh yeah. Boom. Takže natočím tu Half-Life 2 lebo za chvíľku príde, viete, za chvíľu príde. Určite ho poznáte, čo je pravda. Ukážem vám taký špeciál, som si pre vás prichystal, ako som vyzeral, keď som bol malý. Takto som vyzeral, keď som bol malý. Takže to... za mňa je luster, ak vidíte, tam. Taký luster, tam. Nebudem sa zorientovať, tam, dobre. A mám prehodenú kameru, že vidím sa spredu, tu mám takú bodku a to je ako kamerka, určite ma vidíte, ahoj. Takže natočím tu Half-Life 2 a toto bude všetko z tohto videjka. Ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber, koment. Môžete dať aj dislike, dislike, pecka. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte lajky, odber, komentár a čaute.